Príjemný deň, mňa veľmi teší, že vás môžem privítať pri informačnom bloku televízie Oravia. Vítajte. Pokračujeme krátkym prehľadom. Národná diaľničná spoločnosť plánuje začať s výstavbou úseku R3 v roku 2016. Spoločnosť Klauke oslávila svoje 15. narodeniny. Bojovníci a siláci si prišli zmerať svoje sily do Rabče. Žilinský samosprávny kraj bude mať pod kontrolou implementáciu novely zákona o zdravotnej starostlivosti. V obci Mútne bola otvorená výstava Zvieratka v Božom svetle. Saleziani z Námestova pripravili šarkaniádu. Bývalí študenti najväčšieho slovenského gymnázia sa stretli po 20 rokoch. Národná diaľničná spoločnosť informovala na svojej stránke, že s výstavbou úseku R3 medzi Tvrdošinom a Nižnou sa začne v roku 2016. Stavba mala pôvodne začať už v tomto roku. V súčasnosti sa pripravuje verejná súťaž. Ako informovala hovorkyňa Národnej diaľničnej spoločnosti Eva Žgravčáková, výstavba úseku R3 Tvrdošín-Nižná začne po alokovaní financií a úspešnom obstaraní zhotoviteľa. Výstavba predmetnej rýchlostnej cesty je plánovaná na 3 roky. Diaľničná spoločnosť plánuje s výstavbou aj ďalších úsekov na Orave. V roku 2017 by sa malo začať s výstavbou úseku Nižná Dlhá nad Oravou a Dlhá nad Oravou Sedliacka Dubová. V roku 2020 je plánovaný začiatok výstavby v úseku Oravský podzámok Dolný Kubín a Dolný Kubín D1. Spoločnosť Klauke Slovakia oslávila už 15. výročie svojho pôsobenia. Históriu na Slovensku začala ešte ako firma Utilux s necelými 4 desiatkami pracovníkov. V súčasnosti ich na Orave zamestnáva niekoľko stoviek. V roku 2005 došlo k rozhodnutiu postaviť novú výrobnú halu pre výrobu konektorov a kovových výliskov v Dolnom Kubíne časti Mokrať. Boli tak vymenené prenajaté výrobné a administratívne priestory za vlastné investovaním do výstavby dvoch nových hál o celkovej výmere 11 000 m2. Od roku 2008 prezentuje spoločnosť svoje výrobky pod značkou Klauke, kedy bola odkúpená lídrom na trhu spojovacieho materiálu a náradia pre energetiku a elektrotechniku firmou Gustav Klauke GmbH, ktorá je súčasťou americkej korporácie Textron. Sme veľmi hrdí a šťastní, pretože práve výroba a produkcia pre Klauke Slovakia môže byť tu na Slovensku, nakoľko ľudia a výroba, ktorá produkuje dané výrobky alebo spomenuté výrobky, ich produkuje vo vysokej kvalite, dodávame zákazníkom na čas a samozrejme uspokojujeme aj zákaznícke požiadavky v plnej miere. V súčasnosti firma zamestnáva viac ako 400 zamestnancov. Títo sa podieľajú na výrobe konektorov, výliskov, káblových zväzkov a špecializovaných elektrotechnických komponentov pre rôzne odvetvia priemyslu. Okrúhle výročie firmy si pripomenuli na slávnostnej ceremónii za účasti vedenia spoločnosti. Okrem kultúrneho programu bolo pripravené aj pohostenie či tanečná zábava. Najväčší potenciál alebo najväčším potenciálom firmy je práve to, že výroba ako taká je v rámci teda portfólie zamestnancov diverzifikujúca. Čiže nesústredíme sa len na jeden druh istej výroby, ale snažíme sa vždy vlastne hľadať aj iné odvetvia tejto výroby. Čiže je to, môžem povedať, že vždy nejaký ten challenge pre zamestnancov. 11. rok pracujem vo firme a som veľmi spokojná, tá robota alebo práca ma tam baví. A sú tam príjemní ľudia. Vo firme pracujem od roku 2005. Bola som rada, že ma prijali. Vtedy firma bola veľmi malá, práve sa začínala rozrastať o druhú prevádzku. Takže bolo mi to také super. Okruh zákazníkov Klauke Slovakia sa neustále rozrastá a v súčasnosti dom patria viacerí poprední výrobcovia z oblasti bielej techniky a automotív. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Piate pokračovanie Kasprov Security ligy bolo koncom septembra v Rabči. Súťaž začala prvým kolom. Okrem armwrestlingu upriamila svoju pozornosť aj na zmiešané bojové umenie.
Neustále zlepšujúca sa amatérska liga sa postupne posúva na medzinárodnú úroveň. Počas 5 rokov sa organizátori Peter Kasan a Ľubomír Jagnešák snažia vyhľadávať talenty v pretláčaní rukou či MMA zápasov a motivovať ich na súťaže vyššieho charakteru. Svoje športové úspechy a začiatky sami spájajú s podobnou súťažou. Ja som proste vyrastol na takejto lige. To znamená, že keď som začínal ja ako arm wrestler, tak nebolo nič podobné tuto na Orave a vlastne bola to nejaká takáto regionálna súťaž a vlastne tam som zistil, že by som to chcel robiť a odtiaľ som sa vlastne posunul na slovenský pohár a vlastne stal som sa slovenským reprezentantom a vybojoval som niekoľko titulov majstra Slovenska a proste najlepší úspech, čo bol, tak vicemajster sveta, ale keby možno nebola táto liga, tak možno dneska nesom ani ja, takže preto je to také, povedal by som, také moje zadosťučinenie. Úroveň je najvyššia, aká kedy bola. V podstate prišli najlepšie kluby zo Slovenska, z Košic, z Prešova, z Pezinka. Sú to kluby zo Slovenska, najlepšie kluby z Polska, najlepšie kluby z Česka. Takže je to veľmi kvalitná a vysoká úroveň. Ja som dotiahol na titul majstra sveta a Peťo na titul vicemajstra sveta. A myslím si, že Orava, ako aj Kysuce a samozrejme celé Slovensko, má potenciál, aby hviezdili na takých podujatiach, ako sú majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta. Na prvé kolo 5. ročníka Kasprov Security ligy prišlo 40 účastníkov. V zmiešaných bojových športoch čakalo borcov 5 váhových kategórií. Zápasili na čas v dĺžke 2x2 minúty. V pretláčaní rukou sa tento rok súťažilo len na pravú ruku. V hexagone predviedli všetci športovci dramatické zápasy i pod pozorným okom rozhodcov. Povzbudzovalo ich aj nadšené publikum. A toto je súťaž začiatočníkov, takže tá úroveň nie je síce na nejaké extra vrcholnej úrovni alebo výkonnosti, ale už len to, že tí chlapci tam vojdu do toho ringu, je pre mňa obrovský kus odvahy a už len za to si zaslúžia pochvalu. A napriek tomu si myslím, že určite sa tu nájde niekoľko talentov, ktoré budú ďalej pokračovať, rozvíjať, pretože trenerská a funkcionárska aktivita Petra je v tomto nezanedbateľná. Myslím si, že tady je možná dvakrát víc účastníků než jakoby v minulém ročníku, tak si myslím, že ta úroveň šla určitě nahoru. Samozřejmě tím, že to jsou často začátečníci, tak ještě jako rozhodčí mám trochu problém trošku vynutit ta pravidla, protože ještě ti kluci nejsou tak zvyklí, ještě neví, co si v tom ringu můžou a nemůžou dovolit, jaké chování, prostě co je faul, co není. To znamená, jako rozhodčí mám asi víc práce než u profesionálních zápasníků, ale tak určitě je to výzva, takže myslím si, že to bude určite dopredu, do budúcna. Som rád, že niečo také sa organizuje. Musím pochváliť aj Petra Kasana, ktorý prišiel s tou myšlienkou. Myslím hlavne pre tých chlapcov, ktorí chcú súťažiť v takýchto tvrdších športoch, disciplínach, tak je to pre nich veľmi zaujímavé. Samozrejme, že je to lepšie ako tie prvé ročníky. Peťo Kasan sa to snaží posúvať čoraz vyššie. Je to vidieť aj na úrovni, aj na športovcoch. Som tu druhýkrát, čo sa týka Kasprov Security ligy. Prvýkrát som bol minulý rok vo Váverečke. Tam som v podstate prehral. A dnes to bolo o niečo lepšie, ale tak páči sa mi, tu je tu dobrá atmosféra, veľa ľudí a dobre kvalitné zápasy. Prvenstvo v pretláčaní rukou si odniesli za jednotlivé kategórie Ján Mišánik a Peter Gonščák. V MMA zápasoch získali zlato zase Dušan Rendka, Lukáš Goral, Sebastian Porembský, Matúš Tis a Jozef Kršák. Víťazi získali prvýkrát aj finančné odmeny. Pokračovanie ligy bude v novembri v obci Chlebnice a tretie kolo sa odohrá v novom roku v Námestove. Vyvrcholením súťaže pre šampiónov bude šanca zabojovať o opasok a finančnú odmenu v populárnej gala show Noc bojov 6 s podtitulom Návrat kráľov, ktorá sa uskutoční v marci 2016. Z Rabče pre televíziu Oravia Monika Huráková. Žilinský samosprávny kraj bude mať pod kontrolou implementáciu novely zákona o zdravotnej starostlivosti. Cieľom je zaviesť jasné pravidlá ohľadne poplatkov u lekárov. Ako uviedol žilinský župan Juraj Blanár, novela zákona o rozsahu zdravotnej starostlivosti je prvým krokom k zavedeniu pravidiel v poplatkoch, ktoré od roku 2004, kedy boli zavedené, vyberali lekári takmer za všetko. Ako dodal, pozitívom je, že novela taktiež zrušila poplatok za prednostné vyšetrenie. Kým do účinnosti tohto zákona dostal Žilinský samosprávny kraj od pacientov 35 podnetov, v druhom pôroku, keď už zákon začal byť účinný, evidujú iba 2 podnety.
Novela zákona podľa neho zároveň určuje poskytovateľom zdravotnej starostlivosti povinnosť zaslať vyšším územným celkom zoznamy výkonov, podľa ktorých sú v ambulancii vyberané poplatky. Žilinská župa momentálne ukončuje proces kontroly 1400 zoznamov, ktoré lekári na úrad doručili. Od októbra bude odbor zdravotníctva vykonávať fyzické kontroly a tam, kde bude dochádzať k porušovaniu zákona, pristúpi k uloženiu pokuty, ktorá môže byť až do výšky 3319 eur. V obci Mutné bola otvorená výstava pod názvom Zvieratka v Božom svetle. Obrazy namaľovalo približne 60 žiakov zo základnej umeleckej školy Ignáca Kolčáka. Niektoré vystavené práce boli ocenené aj na medzinárodných súťažiach. Najčastejším motívom boli domáce zvieratá. Deti pritom využívali maľbu a priestorové práce z odpadových materiálov a papiera. Ja som nakreslila psička a mačičku v Božom svetle. Teším sa, je to moja prvá výstava. A videli aj moji spolužiaci, aj rodičia. Ja mám doma zajačiky a zvieratka mám veľmi rád, tak preto som nakreslila zajačíka. Ja som nakreslila koníka, lebo som chcela ukázať, že Boh má všetky zvieratka rád. Ja som rada, že som mohla namaľovať maminka otkovi. Mojho psíka som urobil tak, že som zobral plystrien, urobil fľašu, zamixoval som takú látku, podal som to na ňo. Výstavu otvorila slávnostná vernisáž. Jej téma poukázala i na dôležitosť ochrany prírody. Chcela som nejakým spôsobom ako osobne pomôcť zvieratám na planete Zem. Tieto deti sa tohoto motívu veľmi ľahúčko zobrazili, pretože sú veriace. Takže im to išlo úplne zo srdiečka, z duše. Výstava je sprístupnená aj širokej verejnosti v obci Mútne a Oravské Veselé do konca októbra. Z Mútneho pre televíziu Lux Monika Huráková. Salesiani z Námestova pripravili súťaž Púšťanie šarkanov. V miestnej tradícii pokračujú už vyše 10 rokov. Tento rok im prijalo aj pekné počasie. Na šarkaniádu prišlo niekoľko desiatok detí spolu so svojimi rodičmi. Účastníci priniesli aj vlastnoručne vyrobených šarkanov. Pre deti zábava, naučia sa trošku ovládať toho šarkana. Mne sa to nepodarilo. Teším sa, že som tu s celou rodinou a že mám nového šarkana. Som rád, že sa Leziani vyťahli rodičov a deti od televízorov. Je to veľmi krásne podujatie. Počasie nádherná, panoráma, priehrady, roháčov, deti, pestrá príroda. Púšťať šarkana je aj ťažké, ale keď je vietor, tak to ide. Súčasťou programu boli okrem púšťania šarkanov aj športové súťaže. Nechýbalo ani záverečné vyhodnotenie a modlitba. Rodičia môžu s deťmi tak ísť von, straviť pekné popoludnie v tej nádhernej prírode. To taký Boží dar, táto krásna jesenná Orava. Dneska sme pridali aj zvláštnu súťaž, kto nájde najviac jedlých húb. Salesiani pripravujú najbližšie športové aktivity a tvorivé dielne počas adventu. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Bývalí študenti v súčasnosti najväčšieho slovenského gymnázia prišli do Námestova na stretnutie po 20 rokoch. Akcie sa zúčastnilo vyše 20 účastníkov, ktorí pricestovali nielen z Oravy, ale i z rôznych kútov Slovenska. Podujatie začali na miestnom cintoríne spomienkou za zosnulého triedneho učiteľa Antona Oravca. Na ranči u Edyho v Námestove bolo pre všetkých pripravené pohostenie. Okrem spomienok na študentské časy hovorili aj o svojich súčasných životoch. V programe nechýbala videoprezentácia ich študentského života či prekvapenie v podobe torty a ohňostroja. Bývalí spolužiaci tak strávili večer v príjemnej atmosfére spomienok a starých priateľstiev. 8. októbra vás pozývame na vernisáž výstavy výtvarníkov Miroslava Knapa a Jána Suška do priestorov Oravského kultúrneho strediska v Dolnom Kubíne. Od 8. do 10. októbra vás pozývame zase do Dolného Kubína na 10. ročník medzinárodnej prehliadky horských a adrenalinových filmov Vidmo. Hosťom podujatia je Peter Ondrejovič. 10. októbra bude v Zázrivej podujatie s názvom Pravá zázrivská zabíjačka. 11. októbra vás pozývame do obce Klin na Kliňanský kotlík. V tento deň vystúpia v obci Liesek Kolárovci.
12. októbra pozývame do Uralskej knižnice na konferenciu k 200. výročiu narodenia Ľudovíta Štúra. 13. októbra vás pozývame na besedu s názvom Osobné svedectvá Vladimíra Krčméryho. Podujatie začne o 14. hodine v obci Bziny. Nasledujú udalosti spred roka. Mladí aktívni dobrovoľníci otvárali novú sezónu plnú tvorivých aktivít v Kaf klube v Námestove. Pri tejto príležitosti pripravili aj slávnostný večer. Piatkový podvečer patril naozaj všetkým. Návštevníci všetkých vekových kategórií prišli podporiť mladých nadšencov, ktorí pracujú v rámci KND projektu v katolíckom dome. V novom školskom roku pripravili množstvo kreatívnych aktivít. Pripravíme nejaké veci na Vianoce a zase festival. Stali sme sa občianskym združením. Takže tento rok bude skôr taký, že si budeme zvykať na systém a na takéto veci. Že tých aktivít nebude až tak veľa, ale keď sa to rozbehne, tak určite ešte pridáme. Program začal v poobedných hodinách, kde si mohli všetci pochutnať na placke s mliekom a zároveň sa zapísať na hodiny folklórneho tanca. Neskôr pokračoval v miestnom kostole svätou omšou. Po nej sa všetci presunuli do katolíckeho domu. O slávnostné otvorenie novej sezóny sa postarali dekan Blažej Dibďak či líder Marián Kasan. Často hovoríme mladým, že čo by nemali robiť a kde by nemali chodiť a aký by nemali byť. A možno menej dávame tých možností, že, ktoré sú také naozaj hodné a primerané pre tých mladých. Tak práve preto sa teším, že to tu je. A ja viem, že tu všetci tí mladí si nenajdú miesto alebo cestu, ale ktorí budú chcieť a ktorí budú mať záujem, tak všetci sú tu vítani a všetci tu majú otvorené dvere a myslím si, že pre všetkých to tu môže byť veľmi príjemné. Podľa mňa sú aj hodnotnejšie veci, ako sú len diskotéky a alkohol a podobne. Máme to otvorené len do 11. takže nikomu nezakazujeme chodiť na diskotéky, ani s nikým nebojujeme, len chceme v dobrom čase ponúknuť dobrú alternatívu. Priorita je to, že nech príde ktokoľvek, tak sme mu ochotní pomôcť a nech ho baví čokoľvek, tak mu naozaj radi pomôžeme. Prítomní si mohli vychutnať tanečné vystúpenia, ale aj koncert kapely Big B. Nechýbal ani špeciálny host Miro Ilo. Vlastne je to nový klub ako pre mládež a môžeme tu vlastne byť na miesto niektorých tých klubov, čo sú v meste, tak tu sa cítime tak doma. Tak otvorenie veľmi dobré a vnímam to tu tiež celkom dobré. Ako sami môžete vidieť, stále sú tu mladí ľudia, majú záujem. Je tu veľa ľudí, úžasný program pripravili organizátori aj tento rok. A chcem sa im veľmi pekne poďakovať, že ich to drží a že stále majú plnú hlavu nápadov a elánu, aby to pokračovalo aj ďalej. Podujatie ukončil DJ Apko so svojou afterparty. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Posledný októbrový piatok patril aj burčiaku, medovine či perníkovým dobrotám. Tie ste si mohli vychutnať na Hviezdoslavovom námestí v Námestove. Mesto totiž neobyšla ani tento rok jesenná tradícia zvaná Šimonujúcky jarmok. Miestna tradícia sa po rokoch vrátila opäť na námestie. Centrum aj tentokrát zaplavilo množstvo stánkov a predajcov, ktorí prišli ponúknuť sortiment rôzneho druhu. Nakoľko zatiaľ nie je možná rezervácia miesta, niektorí predajcovia si ho prišli obsadiť deň vopred. Iní si svoj priestor našli v skorých ranných hodinách. Okrem tradičných obchodníkov prišli aj výrobcovia vlastnoručných výrobkov a remeselníci. Jesenný jarmok, ktorý sa koná už 5. rok na novom mieste, na námestí Hviezdoslavovom, kde sa nám to veľmi osvedčilo, nakoľko neblokujeme dopravu na Štefaníkovej ulici. Je tam taká väčšia pohoda. Je vidno na tom už aj, že sa hlási viacej predávajúcich, viacej stánkov je. Tohto roku ich bude zhruba asi okolo 200. Poplatky vyberáme priamo na mieste, takže presne číslo, ako ešte dneska neviem, ale predpokladám, že bude krásne počasie ešte dneska, takže ten piatok bude taký ideálny a samozrejme som presvedčený o tom, že naši občania budú spokojní a samozrejme aj naši návštevníci nášho mesta. Predávajúci platia poplatky podľa toho, aký druh tovaru predávajú. Tí tradiční platia za 3-metrový stánok
27 eur a ďalší meter, čo je navyše, sa pripočítava ďalších 9 eur. Samozrejme, som veľmi radi, že sú predávajúci aj takých tých tradičných remesiel. Tam je ten poplatok vyslovene symbolický. Som z Vysokých Tatier a prišiel som so svojou tvorbou z dreva a som tu prvýkrát takto na jarmoku, tak sa veľmi teším. Ja som prišiel z Banskej Bystrice. Ponúkam klasickú techniku štepaného dreva, štepané holubičky a drevené výrobky. Už aj vianočné rezané ozdobky. Vedel som o tom, že každý si zaberá miesto a nie sú tu miesta proste značené dopredu. To znamená, že ja som prišiel až tesne ráno. Chodím do Námestova, som veľmi spokojná s týmto jarmokom, ktorý sa tu na poriada každý rok. Robím sušené dekorácie, kytice, venčeky. Nebol problém s miestom, práve že som si zavolala a už ma poznajú, vedia, že tu chodím každý rok, že tieto sušené dekorácie sú mám ojedinele, ktoré tu mám. Tradičný burčiak a varené víno nielen rozveselia jarmočníkov, ale niekedy aj spôsobujú problémy, ktoré obvykle rieši mestská polícia. K vyhroteným situáciám dochádza aj pri rozmiestňovaní stánkov. Zaregistrovala mestská polícia nejaké závažnejšie výtržnosti, čo sa týka tohto jesenného jarmoku v minulosti? Každoročne zaregistrujeme nejaké takéto proti verejnému poriadku. Hlavne dva roky nazad sme mali problém hlavne s týmto, v súvislosti s tým, že boj o miesta, aj boj o miesto najlepšie na jarmoku a rezervácia. Toto otázkou by sme chceli dať ako poznačovať to námestie, aby tí ľudia si mohli zarezervovať dopredu. K výrazným výtržnostiam tento rok nedošlo a miestni obyvatelia, ako aj cespolní návštevníci, si vychutnali pravú jarmočnú atmosféru umocnenú pred sviatočným obdobím. Myslím si, že pozitíva tohto jarmoku sú hlavne v tom, že je to na námestí, že je to bezpečnejšie, ako keď to bolo na hlavnej ceste. Páči sa mi, že tento rok je dosť veľká účasť, aj napriek takémuto mlisnému počasiu. A som veľmi rada, lebo tu nájdeme všetky veci od sladkosti cez veci pre deti, medovina, burčiak a veci do domácnosti. Takže myslím si, že som ja osobne som nadmieru spokojná. Je to lepšie, že to dali z tej hlavnej cesty, že to sústredili tu na námestie. Je pekné, tak nech sa využíva. A má to, myslím si, takú rok od roku lepšiu úroveň. No, je veľmi pekný. Myslím si, že krajšie ako po minulé roky, že je toho viacej a tak i počasie tomu trošku praje. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. A na záver už tradične predpoveď počasia. V utorok sa bude vo vlhkom vzduchu do našej oblasti nachádzať nevýrazné tlakové pole. Súčasne nad Škandináviou zmohutnie tlaková výš. Čaká nás prevažne oblačno a hmlisto. Miestami slabý občasný dážď alebo mrholenie. Nočná teplota 7 stupňov, denná teplota 16 stupňov. V stredu bude od juhu do našej oblasti zasahovať plitká brázda nízkeho tlaku vzduchu. Bude oblačno až zamračené a hmlisto. Na viacerých miestach mrholenie alebo slabý občasný dážď. Nočná teplota 7 stupňov, denná teplota 14 stupňov. Vo štvrtok sa bude brázda zasahujúca od juhu do našej oblasti vyplňať. Súčasne po prednej strane tlakovej výše nad Škandináviou prenikne od severu nad Ukrajinu a severvýchodné Poľsko studený arktický vzduch. Čaká nás prevažne oblačno, na severe a východe zmenšená oblačnosť. Miestami občasný dážď. Nočná teplota 4 stupne, denná teplota 13 stupňov. Piatok bude prevažne oblačno, na východe zmenšená oblačnosť, miestami aj slabé zrážky. Nočná teplota 2 stupne, denná teplota 11 stupňov. V sobotu k nám bude po okraji tlakovej výše so stredom nad Baltským morom od severovýchodu až východu prúdiť chladný a suchý vzduch. Bude jasno až polojasno, z rána ojedinele hmlisto. Nočná teplota 0 stupňov, denná teplota 9 stupňov. Nedeľa bude polooblačná s nočnou teplotou 1 stupeň a dennou teplotou 10 stupňov. A dnes vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok pracovného týždňa. Dovidenia.